Odstriekavanie mlieka. Pri odstriekavaní či odkvapkávaní mlieka prstami podložíme prsník a palec bude smerovať oproti ukazováku približne na rozhraní dvorca a pokožky prsníka. Prsník stlačíme palcom a prstami k sebe a mierne tiež smerom k hrudníku. Odstriekavanie by nemalo byť bolestivé a nemali by sme palcom po prsníku pohybovať zhora nadol. Ak dáte prsty príliš blízko bradavky, tak z prsníka nebude tiecť mlieko, podobne ako keď je bábetko príliš plitko prisaté. Odstriekavanie je iná zručnosť ako dojčenie a nevypovedá nič o tom, koľko mlieka bábetko pije z prsníka. Konkrétny dôvod na odstriekavanie skonzultujte s laktačnou poradkyňou mamily.